No babi, nabíjajte. Nie, fakt. Dále teraz... Musíš normálne aspoň 2-3 minútky šúchať na dí. Ale to si rýchlo Lebo ty si to 2-3 minútky šúchal. Nemáš to zapilované. Tak, aby sme mali čím väčšiu treciu plochu. Nadi, nemáš to nabité. Proste normálne si to fakt minútku... Koľko takýto materiál? Ty to nenabíjal minútu. A koľko? Aspoň 2. Ukáž nám to. Ty si ten došiel a v momente Nie. si vyšiel von z ohňom. Nie. To len preto, že si nedali sviečku. Vtedy si taký deme. A to Vieš o mňa, že o seba to nabíjaš. Ty si ten opačný pol. Ale nemôžeš sa aj držať, Gabi, lebo to preskakuje proste. Ty si jaký tak. Čo, neho držať na vidičku, či čo? A teraz zase a znova. Ktorou stranu to mám nabíjať? Pichy do elektriny a nabijú. Ale nejereš mi gate. Bože, ale tak dobre, tak ja to ukážem. No, ukáž nám to. Je to zapalené. Takže niekto je na papieri. Ukážte sa. Ne, čo si? No, dobre. Ty si mi pomôž, myslím. Počkaj, ale dávaj pozor na moje tričko. Pikulík, jak to pozeráš, tak si dobrý tráper, a čo to No Gaba, poď, zabíjaj sa. Na mne? Hej, koľko to na jednom človeku máš jeden pol, ty koľko sa môžeme proste jedného. Ty si jak mimo. A ty si tu mal koho, keď si to nabíjal? Ja som sa nabil iba jednu, pretože druhá už bola nabitá našťastie. No jasné, ale to sme šúkali. Tam to vidí sme si to... Ale jak máš táto, keď chytíš stĺp, tak čo myslíš, že on je vybitý? Prečo ja kopu stĺpy, alebo on je zábradlý, keď chytíš, tak tie kopne? A čo ťa kopne elektrina? Prúd? Iskra. Ty si vymýšľaš a ja to... To čiest cítim, ale... Podľa mňa tu niečo je nejaký cirka, zapalované. Gaba si reže žily. Dávaj to nabité. Gaba si reže žily vidličkou. To nabité. Gaba, prečo si... No, počkajte. No už je to nabité jak svinia. A teraz neviem, to... Nej, musíte... To už nie je fakt. No aj polož mi ho na stôl. Opačne! Fare poser. Čo si mimo? Chytilo to! Ty si taký Kde si to našiel? Tak ho tu suší zapal. Daj ten rúžový, čo som vyzdol. To není ten rúžový, to je od rúžovej ďaleko. Pozdravte svojich divákov, babi. Takto sa v konekte zapaluje oheň vidličkou a príborom.